podcast Rádia Vlna. Výlet na vlne s Didianou. Hurá, sú tu prázdniny. A aby neboli prázdne, máme pre vás ďalšie výlety. Koľkokrát ste už boli na Bojníckom zámku? Z Rádia Vlna vás pozývam na už tretiu návštevu, ale žiadne opakovanie, ešte stále sme si o ňom nepovedali všetko. Napríklad ešte neviete, že... Alebo ani toto. A viac o chvíľu teda. Je tu to práve poludne. Pozývame na Bojnícky zámok. Výlet na vlne s Didianou. Je rozdiel, ak sú steny obité, alebo ak sú obité nádherným drevom. Presne tak ich obil gróf Pálffy, ale pekne po poriadku. Výletujeme na Bojníckom zámku, kde môžeme obdivovať aj drevenú výzdobu stien. Našim sprievodcom je Rišo Perniš. Na prvom poschodí je to vždy červený smrek. To bolo také želanie grófa Pálffyho, aby tie poschodia boli v takom jemnom odtieni a zároveň to je potom aj kontrast s drevom, ktorý sa nachádza na druhom poschodí. Tam je to potom drevo dubové. Takže to je taký najzákladnejší ako keby rozdiel toho samotného odtieňu. No a my sa momentálne nachádzame už v prípravovni jedál. My tu tento priestor máme aj z toho dôvodu, že kuchyňa sa na Bojníckom zámku nezachovala, aj keď bola kedysi priamo pod nami a bola tu aj myšlienka výťahu, ktorý by fungoval na ručný pohon a tým pádom to služobníctvo ako keby nemuselo vynášať všetky tie jedlá a nápoje po nekonečných schodoch, ale ručne stručne si potom vedeli zabezpečiť svoju potravu a nejakú prípadnú dobrú gastronómiu práve takýmto spôsobom. Takže pokiaľ by bolo teoreticky rozhodnuté, že hodovanie bude tu, tak služobníctvo malo všetko vybavené a už potom iba poskytli svoj servis samotným majiteľom Bojníckeho toho času ešte samozrejme hradu. No a ten výťah je dnes ukrytý za týmito dverami a teda ak niekto z návštevníkov tu u nás bol na strašidelnom zámku, tak toto je vždy miesto, kde odtiaľ niekto proste na návštevníkov vyskočí. Takže to dopredu varujem, že na Strednom hrade vždy čakajte nejaké prípadné strašidla alebo nejaké prípadné prekvapenia. Ktoré príde z kuchyne, áno? Ktoré príde v tomto prípade z priestoru, ktorý kuchyňu už trošku nepripomína. Ale je to teda takzvané jedlé strašidlo. Jedlo strašidlo. Ono zvyčajne tu býva taký záves a tým pádom je to všetko vybavené. Teraz sú tam umelohmotné utierky a vešia. Tak. Ale to je jediné tajomstvo, ktoré dokážeme v rámci nášho výťahu, teda aby bol tu ten predpoklad, že niečo bolo. No a takisto s tou samotnou gastronómiou súvisí aj hygiena a tým pádom počas poslednej prestavby tu boli inštalované už aj takéto umývadla, takže tá hygiena naozaj už mala veľký potenciál na začiatku 20. storočia. No a potom je tu naša posledná miestnosť, do ktorej môžeme iba tak nahliadnúť, to je naša mramorová sieň, s tým, že tá podlaha je vytvorená z čierneho, zo žltého mramoru, ktorý by mal pripomínať rybie šupiny a samozrejme je to dnes už taká reprezentatívna miestnosť samotného priestoru a pokiaľ nás sledujete na sociálnych sieťach, tak práve v tomto priestore sme natáčali aj náš videoklip Súznenie duši, ktorý bol pri príležitosti svätého Valentína a tým pádom špeciálnych valentínskych prehliadok, takže naša speváčka sa pohybovala práve v tomto priestore. Ten priestor je naozaj malebný, je to kruhové celé, je to taká vežička? Toto je v ktorej veži vlastne? Áno, toto je v skutočnosti ako keby základ jednej z veží Bojníckeho zámku. Tej veži, ktorá sa stávala úplne ako prvá zo všetkých na začiatku tej neogotickej prestavby. Neogotická prestavba rybie šupiny, zapamätajte si, túto musíte vidieť, lebo je naozaj veľmi malebná. A tie nábytky, ktoré sa tu nachádzajú, sú z pôvodného hradu. Tie vytvoril Francesco de Silvestri a to bol dvorný freskár poslednej prestavby, čiže jeho podobnú prácu majú možnosť návštevníci vidieť aj v zamockej kaplnke, kedy rozprávame príbeh samotného Bojníckeho oltáru. Čiže bol to hrad, teraz je to zámok. Áno. A potom to bude čo? No, momentálne je to národná kultúrna pamiatka, takže vývinové štádium tretie a teda veríme teda, že to bude aj naďalej pokračovať. A tu už sú aj nejaké fresky na stenách. Aj dvere sú pokryté mramorom. Veľmi tak, pekné. Tak tam je vlastne originálne uzatvorenie tejto miestnosti je hneď po ľavej strane. Sme na výlete na Bojníckom zámku. Je tu krásne, chladno a pritom nefúka vám na chrbát klimatizácia. Ideálne miesto na výlet, kde sa unaví každý a človek po ňom dobre zaspí ako to drevo dubové. Výletujeme na vlne na Bojníckom zámku. Rišo nám ešte ukáže najstarší sedací nábytok a keďže je najstarší, tak pri ňom určite postojíme. Zostaňte na vlne. Počúvate Výlet na vlne s Didianou. Sme na druhom poschodí stredného hradu Bojníckeho zámku. Ak vám to nevychádza, nevadí. Hlavne, že je tu pekne a máme to doma na Slovensku, kde môžeme výletovať. Našim sprievodcom je Rišo, s ktorým prechádzame práve miestnosť s nádherným písacím stolom a zdobí ju aj parádna truhlica. Rozhodne rozprávková, ale oveľa podstatnejšie sú tie tri stoličky a to je ten najstarší sedací nábytok, ktorý máme u nás v rámci expozície Bojníckeho zámku a tým pádom predpokladáme, že by mohli mať približne nejakých 400
rokov. Momentálne, okrem teda toho, že je to zelená miestnosť, tak oficiálne to bol kedysi prijímací salón. A tým pádom, keď ešte neexistoval ten grófsky byt, tak všetky dôležité návštevy zásadne sem. A zároveň toto je už aj to miesto, kde môžu naši návštevníci aj napriek tomu, že sú na historickej prehliadke, začať pozorovať rôzne paranormálne aktivity. A to je napríklad naše zrkadlo, ktoré je na tamtej skrini. A teda rozhodne odporúčam všetkým návštevníkom, aby sa vždy dobre pozreli. A je dosť veľká pravdepodobnosť, že v tom zrkadle sa im môže buď niekto, alebo niečo mihnúť, alebo tá osoba, alebo entita bude sedieť priamo v kresle, ktoré máte možnosť vidieť práve z tohto zrkadla. Je to skúsenosť našich kolegov, ktorí tu hrávali práve na tých strašidelných zámkoch, alebo ktorí tu pracovali počas letných mesiacov vo forme večerných prehliadok a tým sa tu diali rôzne paranormálne aktivity. Či už, že niekoho mohli niekam zazrieť, alebo zároveň aj samotné telefóny zvonili len tak z presvedčenia, bez toho, aby niekto volal, alebo boli zapojené do samotného obvodu. Telefóny ešte také tie vytáčacie? Áno, také pomerne historické, ale naozaj rozprávame sa o tom, že sa im to dialo niekedy okolo roku 2000, takže tedy tu už bola zapojená pomerne moderná pevná linka, aby sa dozvedeli, že už ide výprava, pre ktorú majú niečo konkrétneho odohrať. Aj teraz sú telefóny vytáčacie, ak ti zazvoní vtedy, keď nemá. A je to inteligentný telefón. Je to tak. No a zároveň tu máme potom raritu na druhom poschodí, ako som spomínal, už to zvýšenie samotnej hygieny s príchodom 20. storočia, tak sa nám tu zachovala taká dobová ako keby toaleta. Ona vyzerá naozaj ako keby tá dnešná, ona je umiestnená v našej ako keby kúpeľni a návštevníku má možnosť potom vidieť na pravej strane. Rozhodne vždy odporúčame aspoň nakúknúť, vyzerá to podobne ako dnes, ale naozaj už potom tá hygiena mohla trošku napredovať a mohlo to všetko vyzerať trošku inak, lebo to väčšina návštevníkov, keď pozerá rôzne historické filmy alebo dokumenty, tak vie, akým spôsobom sa tieto záležitosti riešili, takže to bol naozaj vydobytok niečoho. Napríklad na Bratislavskom hrade je taká jedna vežička, z ktorej to rovno išlo do hradnej priekopy. Takže expresne. Ale tu sme na zámku. Tak, tak. No a opätovne je tu teda naša veľká sieň. Tentokrát je však ako keby porušené to pravidlo otvoreného priestoru, ktorý spája obývaciu a spálňovú časť. A je to z toho dôvodu, že my tu máme takúto unikátnu drevenú rezbarskú prácu a presne v tých spodných šiestich častiach sú vyobrazené ľudské hriechy. No a celkový taký zmysel tejto miestnosti je taký, že ten siedmy tam znázornený nie je, ale symbolizuje ho tá posteľ. Proste, aby nikto nebol pri ničom, čo sa týka voľnočasových aktivít rušený. Aha. Ale akože rozluštiť to tak... Ja som to v živote ešte nedal, ale minule moja kolegyňa, keď som ju počúval pri výklade, tak tá išla pícha, obžerstvo a tak ďalej. Takže keď sa na to človek zahľadí, tak možno, že by vedel dešifrovať, ktoré zvieratko alebo ktoré vyobrazenie čo znamená. Ale v takomto prípade je dôležité vedieť, že je to v podstate opätovne niečo, čo sa týka kresťanstva. A tým pádom je to ďalší ako keby motív samotnej tejto viery a náuky. No a takisto platíš, na týchto stenách je aj kompletný rodokmen Ježiša Krista. On sa postupne formou toho brečtanu vetví. Takže tu opätovne spomínam nejaký ten vzostup samotného kresťanstva a tým pádom iba utvrdzujem návštevníkov, že tí Palfiovci to naozaj mysleli vážne a boli to kresťania tak, ako to má byť. A o chvíľu aj o tom, kedy začala na Bojnickom zámku fungovať pohodlná hygiena, že jednoducho mali už normálne umývadlo, z ktorého tiekla voda. Zostaňte na vlne. Výlet na vlne s Didianou. Všetkoručná práca, aj tu obdivujeme na Bojnickom zámku s Ríšom Pernišom, ktorý nás prevádza na našom výlete. No a toto už je náš poľovnícky salón, samozrejme ten názov je odvodený od výmalby stien, čiže keď sa pozrieme na to bližšie, jednak sú tam vyobrazení samotní lovci, ale potom aj zvieratá. A potom aj také mystické zvieratá, ako sú napríklad jednorožce a ten jednorožec je hneď priamo. Jeden jednorožec. Áno, je v počte jeden, takže sám svojho druhu. No a vlastne táto miestnosť potom dopĺňa takú tú atmosféru celého toho romantického príbehu toho samotného stredoveku a naozaj to bola myšlienka, ako Grof Palfi sa teda rozhodol prestavať tento stredný hrad už počas tej poslednej prestavby. A takisto platí, že vlastne takmer všetko to, čo tu máte možnosť vidieť, je ručne malované, takže to nie sú absolútne žiadne tapety alebo podobné záležitosti, ale je to naozaj poctivá ručná práca, tak aby ten interiér samotných miestností evokoval dôstojnosť tej samotnej doby. Je to veľmi útulné a dokonca je tu umývadlo. Oni vlastne fungovali aj spoločne s tým umývadlom na prvom poschodí už od začiatku minulého storočia. No a potom je tu naša posledná miestnosť, to je taká naša
erbová sieň, čiže tu sa opätovne stretáva návštevník s erbom, ktorý sme si už trošku vysvetlili, a takisto sú tu potom erby ešte aj ďalších spriateľených rodín. No a toto je potom aj také naše epicentrum paranormálnych aktivít, takže rozhodne odporúčam sa aspoň pozrieť do tejto miestnosti a teda návštevník hneď vidí, že možno, že tam nebude absolútne všetko v poriadku tak, ako by sme chceli a potrebovali. Prečo sú na inom mieste hasiace prístroje? Tí sú tam samozrejme z dôvodu všetkých možných krvov, keby náhodou nastalo nejaké nešťastie, ale nie naozaj moje kolegyne, ktoré tu sú na dozore, tak veľakrát sa proste stalo, že ako keby niečo v tejto miestnosti pukalo, buchotalo a tak ďalej. Takže, no to sú tie holuby, ktoré netrafili. No. Napríklad. Takže pukoce, buchoce, ale parkety sú tu, tak jedno by to vysvetľovalo. Ale ja som tu zažila tiež paranormálny jav, čiže úplne tomu rozumiem, že sa také niečo tu môže diať. Hlavne tých zvukov tu musí byť nenormálne veľa. V podstate tá celá stavba ako keby pracuje. A teda ak náhodou niekto k nám príde na večernú prehliadku, keď ich organizujeme počas letnej turistickej sezóny, tak dokáže spozorovať alebo si vypočuť niečo, čo by možno že nečakal na zámku. Richard, a za týmito dverami v polovníckom salóniku je čo? Tiež takisto predpoklad samotného výťahu, čiže on mal byť skonštruovaný až do druhého poschodia a tým pádom opätovne uľahčiť tú prácu samotného personálu. A takisto je to miesto, kde na rozprávkach sa vždy alebo na strašidlách môže niekto skrývať, vyskočiť a tým pádom trochu vylakať nášho návštevníka. A z takých tých tajných dverí, tajných priestorov, o čom nám môžeš povedať? Naši návštevníci majú v podstate takmer všetko to, čo môžeme ukázať, ukázané. Čiže my tu máme v podstate už iba priestory, ktoré buď sa momentálne nenachádzajú v rámci prehliadkového okruhu, alebo tam nie je možný prístup, ako sú rôzne povaly, a je to kvôli bezpečnosti samotného návštevníka. Takže že by sme tu mali niečo tajné, tak to sa absolútne povedať nedá, respektíve ja o tom neviem, že by sa tu niečo malo skrývať, pretože našim cieľom je naozaj ukázať tú podobu samotného života a zároveň mať otvorených čo najviac miestností, aby teda návštevník chápal aj tie súvislosti a prepojenia, ako mohol myslieť grof Palfy a ako to bolo potom myslené v skutočnosti, keď vznikalo už múzeum. Vchádzame do rytierskej sály. Je to naša sieň a samozrejme máme tu zbranie opätovne chladné, čiže zbierkový fond, takisto aj takú repliku, ako samotní rytieri počas stredoveku mohli vyzerať. A toto je priestor tej pozorovateľne, ktorý reálne zhorel počas toho požiaru, čiže tu sa ten požiar podarilo už dať pod kontrolu a tým pádom tento priestor je novo vybudovaný pre potreby už samotného múzea. Takisto je tu celkom taká jedna raritná vec a je to náš lúster. Keď sa zahľadíme naň bližšie, tak tam je hneď niekoľko motívov, hlavne teda náboženských, a teda je tam samotný kríž, ale aj kruh a takisto aj symbol alfa a omega, čiže všetky tie najznámejšie symboly. No a práve tento lúster mal byť pôvodne inštalovaný do rodinnej hrobky, ale to možno, že zo života poznáte, že trošku dopadnú veci inak, ako človek pôvodne plánuje. Áno, hovorí sa, ak chceš rozosmiať pána Boha, povedz mu o svojich plánoch. A o chvíľu zvoníc aj legenda o Bielej pani. Výlet na vlne s Didianou. Výletujeme na Bojníckom zámku už tretíkrát a stále nevieme všetko, ale Rišo Perniš, náš sprievodca, sa nedá len tak ľahko unaviť, má dar slova a o Bojníckom zámku vie rozprávať aj 4 hodiny. Ale zasa na čo toľko, tak to dávkujeme po troške plus hity overené časom. Na Bojníckom zámku je to teda rozprávka, vlastne nakrúcalo sa ich tu niekoľko. Šialene smutná princezna, ale v priestoroch stredného hradu aj princezna Fantagiro. Celý tento stredný hrad a hlavne to schodisko, po ktorom sme išli hore a po ktorom aj ideme dole, slúžilo natáčanie práve tejto talianskej rozprávky. Tak takže tieto vyzerá. Priestory môžu byť podozrivé pre nášho návštevníka, že už ich predsa len niekde v živote videl. Pozri, ako magicky vyzerá tá pavúčina medzi tým zábradlím. Tam sa ten pavúk normálne, to je jeho časť. Krásne, také naozaj strašidelné, je jak už pripravené na ďalšie podujatie. My teraz vlastne pôjdeme dookola tých dvoch veží, čiže v podstate každý návštevník, keď potom rozmýšľa, že v ktorej tej veži bol, tak reálne on bol vo všetkých, lebo tento výstup hore je jedna veža, pôjdeme dookola druhej a to posledné schodisko je tá tretia Bojnického zámku. Toto je asi kaplnka, však? Áno, to je zámocká kaplnka. A potom samozrejme máme tu krásny výhľad na mesto Bojnice, ale takisto aj na ďalšie mesto okresné a potom aj obce, ktoré môžeme úplne v pohode vidieť, vrátane všetkých pohorí, ktoré sa u nás nachádzajú. Máte tu krásnu prírodu. To je pravda. A takisto je tu naozaj veľmi luxusný výhľad aj na námestie v Bojniciach, takže keď návštevník venuje pozornosť, tak v podstate výhliadku celého okolia mu dokážeme zabezpečiť práve počas prehliadky zámku a jaskyne. Toto je teda jedna z veží a tu by sme si mohli povedať príhodu o Bielej a Čiernej pani.
Takže teda príbeh o Bielej pani je teda následovný. Nedaleko Bojníc stali kedysi dva menšie hrady. V jednom žil pán Podhradský so svojou dcérou Zuzkou a v druhom pán Laskársky so svojím synom Petrom. Obe rodiny sa často navštevovali, Peter a Zuzka boli priateľmi už od detstva. Čas plynul, priateľstvo sa zmenilo na lásku a mladí začali chystať svadbu. Peter však musel odísť do vojny, do slávneho pluku kráľa Mateja. Tu v Bojniciach bol kastelánom Peter Póky, ukrutný tyran a lakomec, ktorému sa krásna Zuzana veľmi páčila. Jedného dňa sa rozhodol, že ju unesie práve na tento hrad. A tak sa aj stalo. Peter Póky vyplenil hrad pána Podhradského a Zuzanu uniesol sem do Bojníc. Sľuboval jej obrovský majetok, ak si ho vezme za manžela, ona ho však neustále odmietala. Keď sa jej jedného dňa pokusil zmocniť násilím, Zuzke od samého nešťastia a žialu prasklo srdiečko. Peter Póky sa zhrozil svojho činu a dal jej bezduché telo zamurovať niekde do stien samotného hradu. Od tých čias v noci, keď zavíja vietor a otria sa kamenicami zámku, Zuzka vstáva zo svojho hrobu, prechádza sa po jednotlivých komnatách zámku a hľadá svojho milého Petra. Takáto je teda legenda o Bielej pani Bojnického zámku. Sme vo východnej veži a toto som nikdy nebola, človeče. Tu je také tak, drevené. Tak, toto je z našich strašidiel vždy miesto, kde sa odohráva najväčšie nešťastie, v tomto prípade peklo. Toto je naša teda citadela, najvyššie miesta Bojnického zámku, čiže momentálne sme vo výške nejakých približne 65 metrov nad úrovňou jazierka, ktoré je dookola nášho Bojnického panstva. Inak, ak sme si už povedali o Bielej pani, teda Richard nám o nej porozprával, túto legendu, mali by sme si povedať aj o Čiernej pani. Nesmieme jednoducho vynechať žiadnu pani, čiže neuveríte, ale viac o chvíľu z citadely Bojnického zámku. Počúvate Výlet na vlne s Didianou. Citadela je pevnosť alebo miesto, ktoré slúžilo na obranu hradu alebo mesta. Sme na Bojníckom zámku, v strednom hrade, presnejšie v citadele, veď na čo by som inak spomínala, čo je citadela. Našim sprievodcom je Rišo a nebránime sa ani povestiam. Riško, prečítaj nám ešte legendu o Čiernej pani na Bojníckom zámku. Ako je tu Biela pani, je tu potom aj Čierna pani, takisto tragický osud, ale dôležité je vedieť, že z čias stredoveku je známa teda povesť, že na Bojníckom zámku žil ctihodný pán so svojou vernou a milujúcou manželkou, o ktorej ľudia hovorievali, že bola stelesneným anjelom. Každý, kto za ňou prišiel, našiel u nej útechu a pomoc, až kým nenastala tá osudná chvíľa a v zámku zloba zavládla. Závislivý príbuzný nahovorili mladému pánovi, ktorý sa vrátil domov z dlhej vojny, že jeho žena sa neustále zabávala, s rytiermi celé noci prehýrila a dieťa, ktoré sa narodilo, krátko po jeho odchode do vojny vraj vôbec nebolo jeho. Darmo sa mladá žena zaprisahávala, že to nie je pravda, že ju iba ohovárajú. Pánovi však zatvrdlo srdce a celú vec nechal vyriešiť samotnému súdu. Ten vyriekol neobvyklý rozsudok. Či je jeho manželka vinná alebo nevinná, mal dokázať Boží súd. Mala zobrať do náručia svoje dieťa, vystúpiť do najvyššej veže zámku a skočiť do zámockej priekopy. Ak je nevinná, nič sa jej nestane, ak sa však prehrešila, skončí svoj hriešny život. V deň vykonania rozsudku sa celé zámocké osadenstvo a obyvatelia Bojníc zhromaždili v zámockej priekope s nádejou, či si to sudca alebo zámocký pán náhodou nerozmyslia. Nestalo sa tak. Mladá žena, vedomá si svojej neviny, vzala do náručia dieťa, vystúpila do najvyššej veže zámku a odporúčajúc sa pánu Bohu skočila do priepasti. Na veľké prekvapenie však nespadla dolu, ale vzniesla sa vysoko do samotných nebies. Prekvapení sudcovia aj zlomený zámocký pán už chceli odísť, keď sa čosi s rachotom zrútilo do priekopy. Keď sa prišli pozrieť na miesto, kde mala pôvodne skončiť nevinná zámocká pani, našli tam len roztrhané šaty a rozbité hlavy závislivých príbuzných s vyplazenými jazykmi. Takto boli potrestaní za svoje smrteľné hriechy. Zarmútený zámocký pán, pohrdajúc sám sebou, odišiel navždy do kláštora. Odvtedy, popri huňadýho veži, počuť čudesné hlasy. Tie mátožia duše zlých príbuzných. Uvidia ich však iba tí, ktorí sú bez hriechu a nie sú maloverní. Richard, krásne si to podal, naozaj. Škoda, že je to taký smutný príbeh, ale v podstate s dobrým koncom. Tak, tak. A teraz kráčame, Richard, kam? Teraz kráčame v podstate naspäť. To najpodstatnejšie z tej histórie už máme za sebou a teraz nás čaká naša Huňadyho sála. To je definitívne najväčšia miestnosť, ktorá sa nachádza u nás na zámku. Výborne. Ideme opäť po drevených schodoch. Už sa vám tu niekto stratil? A tak vždy niekoho nájdeme. Ono to závisí iba od toho, pokiaľ človeka niečo veľmi zaujme, áno, tak sa rozhodne to preskúmať do väčších detailov. Takže pozor, niekedy sa môže stať, že niekto bude trošku viac pozadu, ale rozhodne, keby náhodou sa tu niekto nejakým spôsobom nedopatrením
dopracoval do zlej situácie, tak vždy je tu personál, ktorý ho odporúči tú najrychlejšiu možnú cestu, ako sa dopracovať znova k svojej skupine. Richard, ty si vravel, že Bojnický zámok má 148 miestností, dobre si pamätám? 182, také je oficiálne číslo. Takže nedobre si pamätám, 182. A koľko sme v rámci našej prehliadky mohli prejsť? Je to približne 30 miestností. Ten grófsky byt, kde teda žil posledný majiteľ, tak to boli všetky dôležité miestnosti, kde trávil svoj život, a potom samotné poschodia stredného hradu majú 5-6 základných miestností, ale musíme samozrejme rátať aj s takým priestorom, ako je napríklad vstup do stredného hradu, prípadne tretie poschodie, ktoré je v skutočnosti iba rytierskou sálou, takže tie priestory sa reálne napočítajú a je to naozaj obrovský okruh, ktorý momentálne máme u nás v ponuke. Človek sa na Bojnickom zámku riadne nachodí, aby nezabudol, že prešiel 182 miestností. Ale zasa, kto nezabúda, ako by ani nebol. Po pesničke aj ďalšie čísla. Čo si myslíte, koľko žiaroviek môže obsahovať jeden z najväčších lustrov na Bojnickom zámku? Nebudem ich rátať, budem veriť, že Rišo to vie a povie nám to. Výlet na vlne s Didianou. Viete, ako to je? Najväčšia tma je v miestnosti s najväčším lustrom, keď je zasnutý. Rišo, náš sprievodca Bojnickým zámkom, nás teraz zobral do veľkej sály, kde je asi jeden z najväčších lustrov, aký som videla. Je to dosť možné, to je taký unikátny barokový luster, ktorý pochádza originálne z kaštieľa v Tovarníkoch. A teda, keby sme mali veľa času, tak dokážeme samozrejme prísť aj na jeho čísla. Čiže je tam jednak 110 žiaroviek, ktoré sú usporiadané v dvoch radoch, horných 50 a spodných 60. Celkové rozmery tohto lustra sú 3x3,5 metra a celková jeho hmotnosť je viac ako 700 kg. A tým pádom nad nami sú také dve terasy nad Huňadýho sálou a tým pádom návštevníci majú niekedy možnosť vidieť také ďalšie zákutia Bojnického zámku a tým pádom vidieť aj tú nosnú konštrukciu toho samotného priestoru. Tu bývajú divadlá alebo svadby, alebo čo tu býva v tejto miestnosti? Tento priestor je využívaný počas letných mesiacov na Bojnické kultúrne hudobné leto, takže tu reálne bývajú koncerty rôznych interpretov a teda rozhodne počujete, že tá akustika je v tomto priestore celkom dobrá, takže je to naozaj miesto ako stvorené na kultúrne vyžitie našich návštevníkov. A to rozhodne aj odporúčam, pretože je dosť veľký rozdiel zažiť Bojnický zámok cez deň na prehliadke, ako si tu prísť potom večer vypočuť nejakú obľúbenú skupinu alebo obľúbeného interpreta. No a iba by som poznamenal, že táto najväčšia miestnosť vznikla počas 16. storočia. Pôvodne toto bola stajňa alebo koniareň a tým pádom bol vybudovaný obrovský priestor, ktorý je cez dve poschodia pre potreby rôznych oslav, svadieb alebo nejakých prípadných veselíc. A svojím spôsobom je to také aj skladisko všetkého, čo gróf Palfi nechcel vyhodiť. Je to len totiž to také, nazval by som to dnes už iba obloženie samotného krbu a toto obloženie bolo kedysi práve v Zlatej sále a keď bolo zhotovené to nové, tak gróf Palfi ho nechcel vyhodiť, tak našiel také nové estetické uplatnenie práve tu, v Huňadýho sále. A takisto je tu významný aj gobelín. Tento má rozmery 6x4 metra. Viem rozdiel medzi gobelínom a tapisériou. Gobelín je vyšívaný zlatom alebo striebrom, a tapiséria nie je. Idem pozrieť to zlato. A striebro? Hej, napríklad toto som nevedel. Kvôli tomu zlatu a striebru sa tie gobelíny vraj nezachovali, lebo v čase krízy tí ľudia tie gobelíny prosto rozobrali, rozstavili, aby im zostalo zlato a striebro. Toto je reálne príbeh Jozefa a jeho bratia, s tým, že tento gobelín vznikol v roku 1625 v Bruseli a on bol pôvodne počas života grófa Palfiho v jedálni a to bol ten priestor s tými dvomi hodinami a potom našiel svoje uplatnenie tu v Huňadýho sále na dotvorenie práve tejto atmosféry. A práve v miestnosti, kde bola voľakedy stajňa a teraz je tu priestor na svadby s lustrom, ktorý má 200 žiaroviek, zakončíme už tretiu časť o Bojnickom zámku s našim sprievodcom Richardom Pernišom, ktorému ďakujem za šarmantný výklad a do jaskyne či na hrobku grófa Palfiho sa pokojne môžeme ísť pozrieť niekedy v rámci špeciálneho výberu výletov na vlne. Nazvem ho napríklad, čo som nahrala, ale do programu Rádia Vlna sa to nezmestilo, ale teraz už áno. Trochu dlhý názov, ešte to domyslíme. Majte deň ako z obrázku a výletujte na vlne. Počúvajte Výlet na vlne s Didianou v sobotu po 12:00.